Life Quality, inteligentný monitor kvality vzduchu. Priame meranie CO2. Oddelené senzory merania teploty a vlhkosti. Vysoká presnosť merania. Nové zariadenie je pridané. Nastavíme teplotu, vlhkosť, hladinu oxidu uhličitého a automatizované scenáre. Až 1700 metrov spoľahlivej komunikácie. Pri dosiahnutí kritickej koncentrácie CO2 sa automaticky zaktivujú scenáre pre vzduchotechniku a zvlhčovanie vzduchu. Kritická hladina CO2 klesá až na normálnu hladinu. Jednoduchá inštalácia s inteligentným držiakom. Výdrž batérií až 3 roky. Kvalitu vzduchu si môžete v aplikácii skontrolovať kedykoľvek a kdekoľvek. Okamžité notifikácie. Life Quality stráži vašu produktivitu a pohodu.